Zdravím ťa, tu je Maroš Fer Autoprojektu Dameto teraz.eu a dnes mám pre teba pripravenú jednu lahôdku. Chcem ti predstaviť jedného človeka, volá sa Cotton Grammar, ja som sa s ním stretol nie osobne, našiel som ho online cez jednu inú osobu a začal som troška sledovať to, o čom rozpráva, začal som sledovať nejaké jeho veci a prišiel som na informáciu veľmi zaujímavú. Tento človek asi 3 roky dozadu bol v dlhoch, nemal žiadne nejaké veľké úspory alebo peniaze a tak ďalej. Zarábal síce slušné peniaze, ale potom rok nepracoval vôbec, pretože sa staral o svoju starú mamu, asi rok vlastne sa o ňu ju dochoval, dá sa povedať. A v dnešnej dobe momentálne teraz zarába cez nejakých $600,000 mesačne, čo je úžasné. Väčšinou z toho, čo zarába, prebieha online, to znamená ponúkať nejaké služby a tak ďalej. Ale chcem o ňom rozprávať práve preto, že v podstate niekto ako ty, ako ja, alebo ja, v podstate niekto, kto momentálne, nie momentálne, ale kto začínal úplne z nuly, ja som tiež začínal z nuly a väčšina ľudí samozrejme začína z nuly, takže preto je dobré vedieť, ako tento človek myslí. A chcel som týmto videom ako keby sa troška ti predstaviť to, čo je v hlave takéhoto človeka, ktorý dosiahne takýto úspech. A Mám nejakých 8 bodov, on o nich rozpráva na svojom webinári, tento webinár, odkaz na tento webinár nájdeš na mojej stránke a klikneš na link pod týmto videom, dostaneš sa na moju stránku, kde je tento webinár v angličtine, takže si ho môžeš pozrieť. Ja ti ale predstavím všetky tieto body, rozpráva 8 pohľadov na jeho podnikanie, ja ti ich predstavím tu na mojom YouTube kanáli a takisto na mojom blogu Dameto teraz.eu. Takže pozrieme sa na jeho 8 pohľadov, alebo 8, by som povedal, jeho pravidiel v jeho podnikaní. Začni veriť v nemožné. Myslím si, že je úžasný bod. Ako sa dá začať veriť v nemožné? Niečo, čo ako keby neveríš a potom začneš veriť. A myslím tom v súvislosti v tom byť úspešný v podnikaní, hlavne teda, dáme tomu si sieťový marketer samozrejme, alebo online podnikač a tak ďalej. Samozrejme, krok za krokom. Ja keď som začínal, poviem možno môj príbeh taký úplne len, by som povedal, časť z môjho života, čo sa mne stalo, ale v rámci, alebo čo sa týka začni veriť v nemožné, ti poviem príklad, čo sa stalo mojej dcére. Ja mám asi 10-ročnú dceru a ja osobne som veľmi športový človek, milujem šport, robím všetko pre šport. Moja dcera nie je až taká športová, podala sa skôr na mamu, ktorá je skôr umelecky založená. Každopádne vôbec sa nedarilo v športe, mala trojky väčšinou, alebo aj horšie známky a keď sme boli pri mori, tak raz ma napadlo zo srandy urobiť jeden cvik, s ňou začať troška športovať viac a niečo sme si natrénovali. A naposledy, keď sme sa videli, pretože nežijeme spolu, ona žije vlastne s mamou, tak dostala po dlhej dobe, možno po rokoch, jednotku z telesnej výchovy. A bolo to fakt niečo, čo bolo pre ňu nemožné, nepredstaviteľné. A ako sa vlastne k tomu dostala? Dostala sa k tomu len tým, že v podstate sme začali niečo robiť tým smerom, aby sa zlepšila. Jedna vec. Druhá vec, čo som sa snažil trochu zmeniť je myslenie v tom smere, že prestal som ju chváliť za by som povedal, jednotky, ale som ju začal chváliť viac za snahu o to byť lepší v niečom. A mám pocit, že to začalo fungovať, že si uvedomila, že samozrejme je dôležité byť dobrý v niečom a mať úspech a tak ďalej, ale oveľa možno väčšie výsledky sa dajú dosiahnuť, alebo lepšie výsledky, keď človek sa bude zameriavať na svoju snahu, na o to pokúšanie sa byť stále lepším a lepším a lepším, až teraz vyjde. A jej to vyšlo. To bolo to úplne úžasné, že dostala jednotku z telesnej výchovy a práve preto si myslím, že takto sa dá začať postupne malými krôčikmi. Musíš robiť čo nikto iný robiť nebude. Ja keď som sa dostal na vysokú školu stavebnú, len preto, lebo netrebalo robiť žiadne prijímacie skúšky, dostal som sa tam a vôbec som nemal rád napríklad počítače a tak informatiku a v kurze učili informatiku, učili počítače, ja som tam mal nejaký jednoduchý test predo mnou a zlyhal som. Totálne som zlyhal, bol to úplne jednoduchý test, bolo treba doslova opísať niečo z papiera, naťukať do programu na klávesnici, ale proste urobil som to zle práve pretože som to nemal rád, vôbec mi to nevyhovalo. Bolo to asi 15-20 rokov dozadu. Dnes viem
robiť stránky, viem v podstate robiť rôzne iné veci, samozrejme online, viem pracovať s zákazníckym management softvérom, s rôznymi, ktoré som odskúšal. Proste vedel by som teraz doslova predávať design stránok, to znamená predávať ako keby tvorenie stránok, nové stránky a tak ďalej, práve preto, že som sa to naučil. A urobil som jeden krok, asi pár rokov dozadu, keď som kúpil prvý svoj kurz, naučil som sa to, trvalo to dlho, prvé stránky boli o ničom, strašne zle vyzerali a teraz sa stalo lepším a lepším a som s tom lepší a 20 rokov dozadu to bolo pre mňa niečo nepredstaviteľné, čo si nemožné a čo som si nikdy nevedel predstaviť, že v tejto oblasti by som niekedy mohol byť dobrý. A práve preto, že som urobil niečo, čo možno niekto iný nebude robiť. Niekto iný by nebude investovať do nejakého kurzu, práve preto si povie, že to nefunguje, alebo že to nie je možné, alebo to, čo ten typek, o čom rozpráva, o zárobkoch, alebo o možnostiach, alebo o schopnostiach, že to nie je možné. Niekedy musíš robiť ten risk, aby si prišiel na to, čo je možné a čo nie je možné. A zainvestovať. Pracuj tak veľa, že sa ti budú vysmievať. Samozrejme, niekedy hlavne keď začínaš podnikať, musíš veľa pracovať. Ja teda nepracujem ako pracujem dosť, ale spím 8 hodín, snažím sa žiť zdravý život, mám zdravú životosprávu a si myslím, že v podnikaní to je dôležité. Niekedy na začiatku musíš trocha pridať plyn a pracovať viac, aby si dosiahol tie počiatočné výsledky, aby si odštartoval tú raketu, pretože raketa potrebuje na svoj štart neviem presne to číslo, ale myslím 90 až 80% paliva potrebuje práve na svoj štart. A ten zvyšok, to malé percento, už na ten let, a samozrejme už ako náhle raketa je vo vesmíre, nie je tam zemská príťažlivosť a tak ďalej. Nie som fyzik, takže viac ti o tom k tomu nepoviem, ale to viem, že raketa na svoj štart potrebuje väčšinu paliva, ktoré má. Takže pracuj tak veľa, že sa ti budú doslova vysmievať. Mne osobne sa teda zo začiatku nepovedal by som, že sa mi vysmievali, ale sa dosť čudovali. Očakávaj prehru a zober si z toho príklad. Samozrejme, ak prehrávaš, nie je to príjemné, ale môžeš sa vždycky pozrieť na to z toho pohľadu, že prehral som, čo nefungovalo, viem a v budúcnosti sa tomu vyhnem a urobím to inak, urobím to lepšie. To znamená, ako keby prehrávaj, počítaj s tým, že budeš prehrávať, ale z každej jednej prehry sa nauč a každá jedna prehra te naučí nové veci. Ja napríklad píšem aj o tom na mojom blogu, klikni na link pod týmto videom, píšem o tom, ako som zlyhal veľmi, keď som podnikal v gastronomii, v reštaurácii a práve preto, že som podcenil zmluvu, nezašiel som za právnikom, nedal som si ju overiť, zistil som, že ten, kto mi prenajímal priestory, že sa súdil a tak ďalej. Bol to problém a od tohto jedného momentu, tejto jednej prehry, kde som prišiel o dosť veľa peňazí, som sa naučil jednu vec. Vždycky si dať overiť zmluvu právnikovi a mať tieto veci v podstate vždycky v poriadku, hlavne tie právne, pretože to môže položiť každé podnikanie. A naučil som sa to a keby som neprešiel touto stratou, touto bolestnou skúsenosťou, nikdy by som sa neposunul ďalej, pretože vždycky by som veril v to, že právnici len berú peniaze za nič a že ti v podstate v zásade až tak veľmi nepomáhajú a prišiel som na to, že opak je pravda. Možno, že máš iný názor, neviem. Ja som sa musel prejsť istou skúsenosťou, ak som sa isté veci naučil a poviem ti, neskôr sa mi to fakt potvrdilo. Mal som iný prípad podnikateľský, kde všetko, čo mohlo ísť zlým smerom, nakoniec išlo a jediné, čo ma podržalo, bola dobrá právna zmluva, pretože som vedel, že som v práve a nakoniec všetko sa v dobre obratilo práve preto, že zmluva ma podržala. Takže to sú ten prvých 4 body, tak ako zmýšľa Cotton Grammar a ak teda ešte vôbec nepodnikáš, vôbec nie si ani sieťový marketer, dáme tomu ani v MLM a tak ďalej a vôbec už nie na internete, každopádne zostaň na tomto kanáli, staň sa odberateľom, pretože v budúcnosti budem s tebou zdieľať úžasné veci, ako sa dá byť úspešný na internete a sieťovom marketingu, ak teda ťa zaujíma sieťový marketing a v podobných typoch podnikania. Každopádne ti prajem všetko dobré. Klikni na link pod týmto videom a prečítaj si o tom viac, o tom, čo som dnes rozprával. Ďalšie video nasleduje za týmto, ďalšie 4 body, o ktorých ti porozprávam. A čo ďalej? Ako som spomínal, stan sa odberateľom tohto kanála, klikni na link niekde dole a klikni samozrejme na odkaz na môj blog. Nech sa ti darí v všetkom, čo robíš. To je Maroš Fér. Čau, čau.